Veľmi sa teším, že tu dnes po mnohých útrapách a strastiach môžeme takto stáť a oznámiť začiatok rekonštrukcie tejto železničnej stanice. Musím povedať, že veľmi intenzívne na tom, aby sme tu dnes mohli stáť, pracovali tí páni, čo stoja za mnou, a to teda aj pán primátor, aj pán viceprimátor Janko Forgáč, ktorý chodil toľkokrát na ministerstvo. Veľmi sme museli intenzívne bojovať s ťažkými povoľovacími procesmi, a to aj na ministerstve životného prostredia, pretože je naozaj naplánovaná kompletná rekonštrukcia, ktorá mimo toho, čo uvidia pasažieri a teda cestujúci, bude pozostávať aj z mnohých iných vecí, ktoré možno neuvidia. To znamená, budú sa meniť rozvody, bude sa meniť spôsob vykurovania a tak ďalej. To znamená, naozaj nebolo to ľahké to doprojektovať a dotiahnuť to do tejto fázy. Veľmi sa teším, že teda máme udelené všetky potrebné povolenia a že dnes zhotoviteľ môže začať pre investora, teda Železnice Slovenskej republiky, túto stavbu realizovať.